Príbehy z obchodných ciest potulných čipkárov uchvátili Martina Lukšu natoľko, že sa bádaniu histórie venuje už od mladosti. Zrazu sa ocitne v takom tom svete minulom, ktorý akoby s týmto svetom nemá nič spoločné a predstavuje si, ako tí ľudia vtedy žili na základe toho rozprávania, ako cítili, ako pracovali, o čom rozmýšľali. No a to je fascinujúce, lebo tie veci sa už nevrátia. V historických dokumentoch o potulných zamestnaniach mu chýbali informácie o svetobežníkoch z jeho rodného kraja. Preto sa rozhodol vyplniť túto medzeru výskumom a zbieraním materiálu o čipkárstve a čipkároch. Oni začali chodiť na dolnú zem, hlavne teda do tých južných krajov Uhorska a prirodzene tam získavali skúsenosti, získavali tam jazykové znalosti, ale hlavne vedeli sa obracať medzi svetom, medzi ľuďmi, mali prehľad aj taký spoločensko-politický, lepší ako tí ich, povedzme, ostatní obyvatelia tohto regiónu, ktorí vlastne nevytrčili pety z dediny. Takže získavali taký dobrý prehľad, získavali nové spôsoby správania, preberali nové spôsoby spoločenského styku, nové spôsoby obliekania. Kroje tu napríklad veľmi rýchlo zanikli, už koncom 19. storočia sa prestali nosiť. Začali sa popánšťovať. Folklórna skupina Čierťaš sa snaží uchovávať to, čo z čipkárskej kultúry v tomto regióne ostalo. Nie je toho veľa, pretože tie piesne, tance, hudbu takisto prebrali z mestského, malomestského prostredia, modernizovali sa, takže tie staré piesne a tie staré folklórne prejavy boli veľmi rýchlo nahrádzané tými modernejšími. Sám je výborný rozprávač, ktorý cez príbehy približuje časy minulé a snaží sa ich spestriť autentickými zvukovými nahrávkami a spomienkami pamätníkov. To sú také veci, ktoré treba podľa mňa podporovať aj v rámci toho školského systému. Ak sa v škole deti budú o tom učiť, ja sám rád idem, keď ma zavolajú, hoci už teraz nevyučujem, ale keď ma zavolajú do školy stráviť s deťmi čas, urobiť im nejakú, ani nie že prednášku, ale prezentovať, prosprávať sa s nimi o niečom, o nejakej takejto téme z tradičnej kultúry, tak rád idem. A tie deti to baví, takisto ako ich baví aj množstvo iných vecí. Len asi záleží od toho, ako sa im to podá a ako zaujímavo im o tom človek buď rozpráva, alebo čo zaujímavé im ukáže.